To mi skozilo. Tá je ale nakyblovaná. Nie až tak. Iba ťahaj dozadu. Ťahaj dozadu, iba. Vidíš, jak ťažké? Má rybu. Má konečne rybku. Dobre, nechaj. Čo, kde sa dneska chystáš? Na ryby. A čo ideme teraz robiť? Chlisty chytať. Chytať alebo hľadať? Hľadať. No tak ideme, poď. Chytať. Sice idem rybásiť a za pol hodinu. Alebo hodinu. Asi za 2 hodinky. Asi No, tu ideme podvíhať tieto. áno. No hovor ty. Tu nájdeme podvíhať a tie chlisty nájdeme, tak dáme do tohto. Počkaj, pozri sa. Jaj, ty máš plasidlo. No. A hľadaj. Tu máš. Veľa ti ne. Ja neťahať ho, ale nechať im. Sa vysíli. Oni sa spia. Dobre, idem, ale Čo je na nechaj. Dáme naspäť. Najlepšie. Aha, tu je taká veľká. Oni sa skrývajú za tom. Dobre. Tak, a teraz ide tento. Tento asi pôjde. Spočítaj. Tu je taká tloušťka. Tlustučka. Tloustiska. A tu. Dávaj majz, lebo ti utekajú. Ja uvidím. Tu je už podvihnuté. Tak ideme na tento tu. Nej sa ten rok vychytali. Chodia tady, vidíš, že tu majú one. Tu nič. Tu nic, tak sú tam. Ja musím vás presunúť, lebo nech to má stalo. Zejsť sa do zeme. Tým som usíte na miesto kameramana. Aha, tam je. To by bolo, keby zízali vedeli kúsať, nie? No. Jo! Utekaj. Počkaj Idem. sebe. Úplne za nechtami. Hop. No, hlínu. Tu nás sa ide prasovačkou pásom. Môžeš to svietiť. Asi zima je. Že je zima, oni sú ešte zmrznuté. No. Pozrite, oni sa nehýbajú.
Oni majú stúpnuté tu a nevedia sa hýbať. A keď ich hodíme do tej studenej vody, tak viete, sa to bude. Katastrofa. Počkaj, kde idem? Kamoško, neutekaj. Je doza. Si tu vyhneme. A tam je nejaký tlustý. Kýbel. Chodím musieť není. Ja som to vedel. Toto nie je dlho dobu. Nic tam nebude. Slnečko. Pichla se. Aké dlho? Tak dlho je. Dobre. To je u koncu a my sa ideme zbaliť na chytanie nít. Mám toto na prívlasky, to budete vidieť později, keď budeme chytať. Nový podbelák z Axionu, lebo ten starý, čo mám tu, tak sa mi rozpadá. Pre istotu si zoberiem aj ten. Nesol podzub. Stolisky. A hlavne voda. Tí zostali dehydrovaní. Som na dôsce. Toto nemusíme, preto skutočne nebude sa vázať. Omejme. No, túto montáž budeme najskôr používať. Plavujú sa popka. Táto zuta je plavajúca popka a táto je neplavujúca. Takže to bude vlastne takto. Takto stať na dne. Takto. Tuto si tam potom primontujeme. Budeme chytať na plavásik a na prívlas hlavne. Tohto si tam nesmí mať, hej. To slihas vybieli, hej. Že ste to nevideli. Ja sa asi ne. Poslednú dobu mám pocit, že som nasypaný. Sypaný? Áno. Som dostal na lodky sela na banku, že ste mali na kamelu. Zoberiem, keď sa vybije baterka, dáme tam powerbanku. Nenápeme ju tam celú, ale zoberieme kábel, stusíme do tej powerbanky sem kábel a stusíme to potom sem do kamely. Jednoduché. Toto je ves pre šťuky, keď chytí šťuku a má to hudle zapichnuté. Niektorí rybári to robia tak, že keď toto nemajú, tak proste to odliznú alebo siknú, ne? Čo odliznú? No, že pamätáš si, jak ty že bolo za ľudku snuka. Jaj, no tak keď je veľmi hlboko, tak Kuku. sa to musí dať ináč zrobiť. Kámo, ja nechápem, prečo tam dali návod. Prosto tam dali návod. Máme. To není pekaple. Ja ju na všetky rybky. To není pekaple.
Všetko máme. Jedna UDI sa stala asi 130 euro. Nie, 130 euro, hej. Co som dostal a 10 euro bolo iba priplatenie. U nás sú popky, čo budeme používať. To sú Ešte bereš aj kukuricu, nie? pop, up, top, bubil. Takéto. Tento ste sali. Dajú sa kúpiť na internete. Aj tieto. Tak je zavolaj. Pop, ups, kind, upsi. 16 metrov majú. 16 mm. 16 mm. Teraz už ideme na ryby. Ukážu, haló. Haló. Keď ťa náhodou budú vidieť, tak ten pusno zmazem, alebo cez osi dám silnú siaru. My už ideme a tak. No ja som na rybách. Dáš mi udisu? Alebo som mám zobrať? Prídem pre tašku, keby si náhodou dačo chytili. Zoberiem udisu, hej? Mám udise. Sme tu. Oh. Nechaj, ja zoberiem. Daj si na jednu. Na jednu? Musíme ísť dopredu. Počkaj. No. Tiho púj bol nejaký závod. Juj, ty si tu, chavo. Tam bol tretieho púj bol nejaký závod, hej? Tretí. Sous. Jo, prvý to už bolo. Ono. Už bolo veľmi dávno. To už bolo veľmi dávno. Len to navolím. Jaký má krásny ten kaktus. Čo si? Ja som taký mal a sa mi zlomil. Fakt? Hej, Sa zlomí. kopec kaktusov. Osa vybavené? Peniaze nemám. Má vydať peňažky, ale vy už môžete si pomaly ísť nájsť kde miesto. Aha, ideme si. Mačka. No, teraz si ideme. Hápan nerobí nič, hej? Hej. Poďte kolo neho ďalej. Dobre. Tam je mačka, tu je auko. To si dám na... To si zoberiem. Vyzerám takto. Ahoj, Hauko. Tu ideme tady to. Juhaj, Cez tadia. pesa. Haló, pes. Neverím mu veľmi, nevidí mi do očí, okuliare mám. Ideme dopredu. Nemám ti pomôcť, Markus. Ja ti będę pomôcť. Nepotrebujem pomoc. Alebo ne. No a pomaličky, dobre. Jedeme. Sme už na rybách. Tu je vodopádnik. Musíme ísť cez most. Ja jem dole. Tu nemôže nejaká malá rybka ujsť. Was ist denn hier los? Was ist denn hier los? Die Bälle so diese... No dobre. Bude ma tmavo vidno, lebo tu není slnko. Všetko mám. Schody sú na kýbel. Len to vadí. Potisku teraz. Nízko. Tu nás zachytajú poleren. Tu na takto. Ideme doprava. Ja už som tu bola koľkokrát, ale nerada som to. Tu je nejaká zničená budova. Opustená budova. Ja, keby tam niekto tam bol a jeden žena by tam prišla a povedala, a keby tam jeden nebýval, žena príde a povie, yes. Ideme tu.
tu na? No, môžeme tu byť. Nie, niekto si tu polamal navíjak. Pozrite, navíjak si niekto polamal. Keď ja tu môžeš hodiť. No, mám tam timelapse. Tu na, kamo? Markus, kde nás Máme hadzovať do tej zabudky. Aha. S Juhajom. A ja tu prídem tak 9. No. Do nás, jak nás balujeme. Mama, ty nechceš natáčať? Budeme sa s Juhajom. Tak musíš dávať pozor, lebo ľudia sú tu. Aha. No. Aha. Keď polož si Marku zubicu a rozmotaj si. Na druhej strane tu nemá chatku. To je vlastne to, keď si máš rukavičky, že sa ti to... Nie. A ty si sa nepichol, dobre? Ani jedna? Tak tu daj, nie? Lavičku. Neviem, či to budú chytať ako že... Hej, Markus. Pozadzaj, aby si sa nepichol, dobre? Tak, aby si sa nepichol. Lebo budeme musieť letieť na pohotovosť. Dobre. Poďte sa poskladať. Hoj. Kde vám dám tú kameru? Vidno vás? Takto. Sem tam. Aby nespadla do vody. Čakaj, nie ako... Tu na minule jeden chytal, nahadzoval a furt chytil. Oskar. Aha, nastal. Hasíka. Takto zoberiem takto. Ja on si chce nastaviť, vieš, aby No. chce si natočiť, ako on robí. Tam napichuje. A pozri sa spredu z kamery, či ti to natáča. To čo chceš. Markus, to čo? Pozerám. Si na to sa. No dobre. Mám to. Zoberiem takú mencu na povyklad. Áno. Počkaj, nechaj mu. Hýbe sa, kamosko. Slízky je. Ja by som ti dal prvé kukuričku. Alebo daj prvé jednu onu, listu a dáme kukuricu ešte tomu. No tak som sa chcel spraviť, že? Dobre, choď po kukuričku. Ja to ešte viac navlečiem. Jedna klasa alebo dva? Dve kukuričky. Nemáš na to nervy? Môžeš to aj Komm, položiť. sie ist warm. Wer tut? Hej, mali si si? Dobre, neťaháš tak. Počkej, lebo to ti vypadne. Chcela som ťa natočiť. Takto. Tak. Počkaj. Kde je to tá ona? Ten myší bobek.
Dávam tú lavičku? Či netreba? Čo tam je? Hýba? Tam hýba malý kus? Nie, to iba bahno. To čuká. A ja som rybačka. Pozmem sa, keď bude niesť. Tak, ja som prehodila. Boli tam nahodili. Takto. Teraz som nahodil tam. Zdá sa mi, že tam nesoje, lebo to zdá z neho chodí hore dole. Tak to budem cítať sebe na do sebe. Ale nie teraz. Ja som teraz. Ja som teraz prehodil tamto. Tam. Ja som mal zábel. Ja som ho nezasekol. Chápete? 30 minút tu sedíme, pol hodiny. A zábel. A my sme ho presvihli, chápec? Sice som ho videl, vy si ho nevideli. Bol, no vám ukážem zvukov. To je policajt, on išiel hole, dole. Ja som prišiel, sekol som. Kým som ja prišiel tam, tak prestal blať, tak som sekol. Bol tam. Sice trošku odpadol. Zozla nám všetky veci. Tam mimochodom je ten môj kamarát, má tam nahodený. Sme tu spolu. A potom pôjdeme chytať tam dole na Foreren. Na pšluhy. Pšluhy duhové. To nie je normálny pšluh, potom tu je hese. A tak. Ukašľová. Haló, počkaj, tam. No počúvam. Tam, kde sme boli minule, na dolu. Tam, kde sme boli minule. Tuture. Aha.
Pomaly. Ukaż. Dobre, Markus, mamy ją. Dámy a pánové, máme slova napísaného. Zase jedného. Tak už máme jedného. Máme 2 štyri. Aby ste to videli. Dvostruhou. Ale mackové. Maskové sú tu. Tak, ja to ukážem vám. Ešte čo teraz budú robiť tí dvaja. Dvaja. Á, fuj, mám kúr. Ja som povedal, že bude slízky. Dobrý macek. Juraj má posledný pokus, hej? Budeme hľadať na... Rybku. Ako vidíš, že tvoje rybky fungujú? Rýchlejšie. Rýchlejšie. Keď cítiš, že ti potiahne ryba, ty ťahni tiež. Počkaj dole. Mas, syk! Mas! Dobre, dobre. To mi skozilo. Tá je ale nakyblovaná. Nie až tak. Iba ťahaj dozadu. Ťahaj dozadu, iba. Máš rybku! Má sluha potokové. To kde išla? Ona išla pod kameň. Ona sa odopla, len som mu chytil. Čo robí? Rotačku myslíš? Môže si aj na hodivec si sa učil nahadzovať koľko, ako dlho. Hej, ale za vami. Tak do boku nahoď. Nej. Tak, Nemáš otvorený. otvoril si. Dobre. Ja nemám. Vidíš, jak ťažké to je? No, odopala sa. Nie až tak potiahnuť. Nie, ja ju už vidím. Keď ja tam chodím, tak už je. Markus, predposledný pokus. Alebo posledný. Markus, posledný pokus. Rýchlejšie. Odoplatí. Ja keď ťa chytím, tak ťa aj zamknem. To je masek. Ty mňa máš spôrne opýtať. Dobre, Ty mňa máš spôrne opýtať. cúvaj. Ty mňa máš spôrne
Súvaj, Marku, súvaj. Súvaj. To si ma nehať. Ja som mala nestiglo.